Posledným významným šlachtickým rodom, ktorý spravoval Hlohovské pánstvo, bola rodina Erdédyovcov. Tá ho spravovala od roku 1720 až do roku 1945, teda 225 rokov. Bol to vôbec najviac rokov, čo jedna šlachtická rodina mala v držbe Hlohovské pánstvo. Naše dnešné rozprávanie nemôžeme začať nikde inde, ako práve pri rodostrome tejto rodiny, ktorý sa nachádza vo Vlastivednom múzeu v Hlohovci. Je tu zaznamenaná takmer kompletná staršia genealógia rodiny, teda odvtedy, čo zmenili si svoje meno z Bakoč na Erdédy a dokonca sú tu zachytené aj vetvy, kedy sa rodina rozdelila na Erdédyovcov a Pálfiovcov, keďže mali svojho spoločného predka. Prvý vlastník Hlohovského pánstva, Juraj Leopold Erdédy, vystupuje na tomto rodostrome až v jeho hornej časti. Tu máme možnosť vlastne vidieť, aká rozvetvená a bohatá bola rodina v 17. a 18. storočí. Po skonfiškovaní majetku Forgáčovcov zapletených do protihabsburských povstaní roku 1709 kúpil Hlohovské pánstvo Ján Vratislav z Mitrovíc. Po jeho smrti roku 1715 pripadlo pánstvo jeho bratovi Františkovi Karolovi. Keďže pánstvo bolo značne zadlžené, tento poveril grofa Leopolda Šlíka vykonať previerku majetkov a celkového dlhu, ktorý na pánstve visí. No o rok na to aj František Karol zomiera a hlohovské majetky opäť pripadli uhorskej korune. Po 4 nasledujúcich rokoch sa roku 1720 stáva vlastníkom pánstva za 24 000 rímskych zlatých Juraj Leopold Erdédy, ktorý zastával funkciu prefekta uhorskej komory. Toto pánstvo získal od panovníka Karola VI. Za udatnosť v boji proti Turkom a za vernosť samotnému panovníkovi a kráľovskej korune. Ambície Juraja Leopolda boli naozaj smelé, čo sa odrazilo hneď v prvých rokoch jeho vlastníctva na Hlohovskom pánstve. Potom, čo na jeseň roku 1720 priviedli Juraja Leopolda Erdédyho do majorátu, začali sa objavovať nespokojní mešťania, ktorí protestovali proti nárokom samotného pána Hlohovca. Až teraz sa ukázalo, koľko z majetku pánstva Turzovci a Forgáčovci rozdali, respektívne zálohovali za finančné pôžičky. Do roka podalo sťažnosť až 82 nespokojných mešťanov, najmä pokiaľ išlo o majetky v Hlohovci, vo Svetom Petre, Dvorníkoch, Bojničkách, Šulekove, Klačanoch, Jalšovom, ale aj v ďalších obciach vzdialenejších od Hlohovca. Aj napriek protestom Juraj Leopold Erdédy získal celé pánstvo, aj keď v niektorých prípadoch postupoval násilne. Počas toho Erdédyovci zabrali a neoprávnene si privlastnili aj niektoré obecné majetky. Najzdĺhavejší spor sa viedol napríklad o obecný haj Blanár a Sekanina, ktorý trval až 97 rokov. Aj napriek tomu Juraj Leopold Erdédy vniesol do života mestečka nový impuls. Už v roku 1722 napríklad založil na severnej strane za mestom nový pivovar. V roku 1725 potvrdil Hlohovčanom trhové privilégia, pričom im vo výsadnej listine rozšíril aj počet jarmokov na druhý deň po Veľkej noci a o 2 roky neskôr preniesol vyberanie mýtneho na novopostavený most bližšie pri Zámockom parku. Pustil sa do oprav schatralého hradu, no a významným prínosom bolo posilnenie obchodného a kultúrneho života mestečka. V čase jeho správy Hlohovského pánstva prišlo do Hlohovca aj veľmi veľa Židov a židovská komunita si postupne vybudovala silné zázemie so synagógou, školou a vlastným cintorínom. Všetky potrebné pozemky Židia získali od Erdédyovcov. Šlachtická rodina sa stala chránencom celej židovskej komunity, keďže bola pre pánstvo zdrojom značných príjmov. Viaceré príjmy pánstva, ako napríklad vyberanie mýta, hlohovský pivovar, výčap vína a podobne mali Židia v prenajme. Vzťah komunity s Erdédyovcami je dobre zachytený v účtovných spisoch mestečka Hlohovec a v mestskej knihe.
Práve tu sa objavujú aj viaceré spory medzi Hlohovčanmi a židovskými prenajomcami práve o víno, ktoré Židia do Hlohovca dovážali. Po smrti Juraja Leopolda Erdödyho zdedil roku 1759 pánstvo jeden z jeho synov, Anton. Bol to však marnotratný syn, ktorý namiesto ďalšieho zveľaďovania pánstva urobil len ďalší veľký dlh a tak sa napokon ujal správy celého majorátu ďalší Jurajov syn Ján Nepomuk. Za jeho pôsobenia Hlohovec skutočne začal prekvitať. Politická situácia v krajine mu žičila, bola pokojná a vysoké postavenie grófa Jana Nepomuka Erdödyho boli zárukou ďalšej prosperity Hlohovca. Ján Nepomuk spravoval pánstvo 20 rokov až do smrti roku 1789. Z tohto obdobia sa zachovala na námestí aj rodová hrobka Erdödyovcov, kaplnka svätej Anny, ktorú však nemohla rodina využívať, nakoľko roku 1776 bol zrušený cintorín okolo farského kostola. Svoje hrobové miesto rodina presunula na návršie dnešného cintorína do kaplnky Sedembolestnej Panny Márie. Tu napokon aj gróf Ján Nepomuk Erdödy a jeho manželka spočinuli. Jeho syn, kancelár Jozef Erdödy, nadobudol pánstvo roku 1789 a mal ho v držbe do roku 1824. Bolo to najplodnejšie obdobie v rozvoji Hlohovského pánstva. Okrem toho, že Hlohovský hrad bol úplne prebudovaný na prepichové sídlo zodpovedajúce vkusu viedenského dvora, tak veľmi veľa sa zmenilo aj v samotnom mestečku Hlohovec. Pribudlo tu veľmi veľa konfesií, bolo tu veľa živnostníkov, hlavne z radov židovskej komunity. Takisto celkový ráz a charakter mestečka začal prekvitať. Samotný kancelár Jozef Erdödy dal obnoviť veľké množstvo pamiatok v meste. V samotnom zámockom areáli dal vystavať Empírové divadlo v roku 1802 pri príležitosti cisára Františka II. Hneď vedľa vznikla a bola postavená jazdiareň a veľké množstvo ďalších budov ako stajne a ďalšie budovy pre pomocný personál. Významnou stavbou bol veľký skleník, ktorý sa nachádzal pod dnešnými terasami na mieste dnešného obytného domu. Celková úprava zámockého parku patrí k takým najvýraznejším a najvýznamnejším počinom tohto šlachtica v samotnom Hlohovci. Z vďaky práve svojmu otcovi dal Jozef Erdödy zrekonštruovať a kompletne zreštaurovať aj kaplnku Sedembolestnej Panny Márie, kde je pochovaný jeho otec. Po smrti Jozefa Erdödyho hlohovské majetky prebrala jeho manželka. Inak dcéra viedenského fiakristu a teda žena neurodzeného pôvodu Alžbeta Majerová. Bola to druhá manželka Jozefa Erdödyho. Jozef Erdödy si ju však vážil natoľko, že bol ochotný